Dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás privítal na diskusii, ktorú organizuje Centrum vzdelávacích analýz. A tá diskusia sa teraz zameriava na tému desegregácie vo vzdelávaní. Moje meno je Michal Rehuš a som analytik Centra vzdelávacích analýz a budem túto diskusiu moderovať. Rád by som predstavil na úvod našich hostí. Začnem takto od začiatku. Juraj Čokina, bývalý učiteľ, analytik, aktivista, všetko možné, autor knihy A okraj máš kde, ktorý vlastne pôsobil v Šarišských Bohdanovciach na základnej škole a doteraz sa vlastne venuje aj téme vzdelávania a tomu, ako vlastne pomáhať vzdelávať aj deti z chudobného prostredia. Ďalším hostom je Martin Tomášek, ktorý je vysokoškolský učiteľ na Ostravskej univerzite. No a v rokoch 2018 až 2022 pôsobil ako vicestarosta mestskej časti Poruba v Ostrave, mal na starosti vzdelávanie a práve Ostrava Poruba je jeden z takých pozitívnych príkladov, ako prístupy k desegregácii, jeden z takých známych dvoch v Českej republike, je Krnov a práve Ostrava Poruba, takže Martin Tomášek. Dobrý večer. A posledný, tretí host je Vlado Rafael z organizácie Eduroma, ktorý podporuje školy, ktoré vzdelávajú deti z romskej komunity, je autorom viacerých príručiek na desegregáciu, pomáhal niektorým školám práve v oblasti desegregácie, takže Vlado Rafael. Dobrý večer. Ďakujem pekne. Ja by som možno na úvod povedal zo pár slov o tom, prečo vlastne tá segregácia je dôležitá téma. A keďže my sme analytická organizácia, tak by som uviedol na úvod možno nejaké základné dáta. Asi taký kľúčový ukazovateľ, alebo taký údaj, ktorý by som chcel začať, je, že podľa Európskej agentúry pre základné práva 65% detí, školopovinných detí rómskych, navštevuje školu, v ktorej väčšina detí, alebo všetky deti sú rómske. Takže vlastne 65%, to sú dve tretiny rómskych detí, ktoré sú v školopovinnom veku, navštevujú školu, v ktorej je väčšina ich spolužiakov sú z rómskej komunity, alebo celá škola je vlastne sa skladá z Rómov a z Rómok. To je taký základný údaj a treba povedať, že tento údaj sa v čase nejako výrazne nemení, skôr naopak. Takéto údaje z roku 2016 hovoria o tom, že to bolo dokonca v minulosti o 5 percentuálnych bodov menej, takže v súčasnosti je to dokonca viac, ako to bolo kedysi. Zároveň je taká veľká téma, že sme prvá krajina, ktorú Európska komisia zažalovala na súdnom dvore Európskej únie za segregáciu detí vo vzdelávaní. Čiže myslím, že žaloba je prvá, ale infringement je samozrejme v viacerých krajinách, aj v Česku, aj v Maďarsku, ale samotná žaloba, teda už ten záverečný proces, tak v tom sme prví. No a zároveň tu máme nejaké ďalšie rozsudky domácich súdov. Nedávno ste určite zachytili aj kauzu Starej Ľubovni pod Sadkou, kde najvyšší súd Slovenskej republiky vlastne odsúdil tento prípad a teda povedal, že Slovenská republika aj zriadovateľ Stará Ľubovňa sú vinní za to, že segregujú práve tieto deti v tejto škole. Takže tieto údaje sú pomerne dramatické a je jasné, že s tým musíme niečo robiť. Bohužiaľ, teda dlhé roky sa o tom debatuje, ale nejaké razantné opatrenia sa nevykonali. A práve preto sme sa rozhodli aj my nejakým spôsobom tú tému opäť ozvučiť, zorganizovať túto diskusiu. To, čo by som chcel ešte možno na úvod povedať, že samozrejme nejaké kroky v nedávnom čase boli zrealizované, prijala sa definícia segregácie do školského zákona, ale zatiaľ školy nedostali nejaké reálne nástroje, nejaké konkrétne opatrenia, ktoré by dopomáhali a podporovali školám práve k tomu, aby mohli tento proces zrealizovať. Samozrejme, vláda so svojimi ľuďmi vydali príručku, ktorú môžu školy používať, ale zo strany štátu stále chýbajú nejaké systémové nástroje. Čiže možno tak trochu na úvod, táto diskusia by mala byť hlavne o tom, ako by sa tá situácia dala riešiť. Práve preto sme aj zavolali vlastne kolegu Martina z Ostravy Poruby, ktorý by mal hovoriť o tom, akým spôsobom k tomu pristupovali práve v Porube, ako sa vlastne tá situácia riešiť dá. Takže gro tejto diskusie nebude o tom, že možno aké máme tu na negatívne prípady, aj to sa dotkneme, ale bude našou snahou ukázať, aké opatrenia vlastne treba prijímať na to, aby sa tá situácia dala vyriešiť a ukázať aj na to, že naozaj existujú tieto riešenia a že sú krajiny, sú lokality, ktoré s tým majú skúsenosť
a kde sa to naozaj podarilo. Ešte by som z takých tých formálnych náležitostí spomenul to, že túto diskusiu môžeme realizovať vďaka podpore Európskej únie v rámci programu Impact Lab, ktorý realizuje nadácia Pontis. Samozrejme, všetky názory, ktoré tu budeme prezentovať, nie sú názormi Európskej únie, ale naše vlastné. A tým pádom Európska únia nemusí s tým súhlasiť. A túto diskusiu nahrávame, takže potom sa budete môcť k nej vrátiť aj vo videu. Dobre, toľko asi na úvod. Myslím, že som hovoril dosť dlho a ešte som si zabudol zapnúť stopky. Čiže tým pádom potom odrátam asi týchto zbytočných 10 minút, ktoré som si zobral. No a mohli by sa teda pustiť do diskusie. Ja by som možno na úvod teda rád počul, určite všetci traja máte nejakú skúsenosť s tou témou segregácie, tak keby ste mohli možno na úvod povedať, akým spôsobom ste sa teda dotkli vy osobne tej témy desegregácie, z aké pozície a možno ako tá segregácia vlastne vyzerala. Čo to vlastne znamená, ako ste ju vy videli, zažili, aby si vlastne aj poslucháči, diváci, diváčky, poslucháčky mohli predstaviť, že čo to vlastne tá segregácia je. Nech sa páči, môžete ktokoľvek začať. Juraj vyzerá, že by chcel začať, takže dávam mu slovo. Tak, dobrý večer všetkým ešte raz. Keď som si to tak reflektoval potom na túto otázku, tak vlastne moja prvá skúsenosť so segregáciou bolo ešte na základnej škole, keď som mal spolužiaka proste Filipa, ktorý bol vlastne romský chalán, sedával v zadnej lavici väčšinou a bol starší od nás, čo som si vlastne až potom spätne niekedy o 20 rokov neskôr uvedomil, že čo sa tam vlastne dialo, že musel byť ako keby opakovane prepadnutý žiak a hej, že sedával vzadu hlavne kvôli tomu, že bol vlastne romským žiakom. A potom sa stretol s segregáciou vlastne potom ako som išiel na 8-ročné gymnázium, ako ma tam vlastne rodičia zapísali, čo som si tiež až spätne potom uvedomil, že to je tiež forma ako keby segregácie, pretože povedzme, že na tých gymnáziách segregujeme socioekonomicky, hej, že a väčšinou tam smerujú skôr ako keby deti, ktoré majú nejaké lepšie zázemie a že tie deti z chudobnejších prostredí vlastne ani nemajú tieto ambície alebo ich rodiny. A naplno, keď som si to aj uvedomoval, že idem do ako keby, alebo som v segregovanom prostredí, bolo, keď som teda začal učiť na základnej škole v Šarišských Bohdanovciach, kde tá situácia bola taká veľmi zaujímavá, že vlastne v Šarišských Bohdanovciach ako obec ako taká, tam nie je žiadna romská rodina. A na prvý stupeň vlastne tá škola je čisto, jej kompozícia je taká, že na tom prvom stupni sú len biele deti. Na druhom stupni, kde som učil aj ja som učil už v podstate, že takmer len rómske deti, a to kvôli tomu, lebo na tom druhom stupni tá naša škola bola spádová a bola spádová pre dve alebo tri okolité obce, kde už žili aj rómske rodiny. A čo sa stalo, bolo to, že tá škola, ktorá na tom prvom stupni bola, ako keby ju navštevovali len biele deti, tak na tom druhom stupni to bolo ako keby úplne naopak, že už tam bolo minimum bielých detí a väčšina rómskych detí, a to kvôli tomu, lebo tie deti potom z toho prvého stupňa, väčšina z nich vlastne na tom druhom stupni v tej rodnej obci nepokračovala, ale chodili, rodičia ich nahlasovali do iných škôl vlastne v okolí a tým pádom tam zostávali ako keby len rómski žiaci, pre ktorých to zostávala ako spádová škola. To je vlastne, to je vlastne jav, ktorý nazývame, že bielý odliv, white flight. A čiže ja som sa s ním stretol ako keby v takejto podobe. Hej? A tým pádom vlastne väčšina tých 90% napríklad, že deti, ktoré som ja učil na tom druhom stupni, boli v podstate už len rómske deti z miestnych vylúčených komunít v okolitých obciach. Čiže to je tá moja skúsenosť vlastne so segregáciou ako keby rómskych detí. Ďakujem. A teda boli tam aj nejaké teda čisto rómske triedy a bola tam aj možnosť, aby tie deti boli aj spolu, ale tá škola mala nejaké stratégie na to, aby tieto deti separovala a segregovala, alebo to skôr bolo o tom, že majoritní rodičia dali z tej školy deti preč a tým pádom už to inak ani nešlo, ako to, že tam zostali romské deti. Ono sa to potom robilo tak, že vždy tam bola jedna trieda v ročníku, ktorá bola plus minus zmiešaná. Zmiešaná v tom zmysle, že vlastne väčšina žiakov alebo detí v tej triede boli bielých, to sú tí, ktorí pokračovali vlastne z toho prvého stupňa. A k ním sa dali nejaké deti proste rómske. To bola jedna trieda. A potom boli, povedzme, tri alebo štyri ďalšie triedy, ktoré boli už len čisto rómske. Hej? A takto to vlastne pokračovalo až do toho 9. ročníka. V tom 5. ročníku boli nejaké 4 triedy v ročníku, v 9. ročníku už bola len jedna trieda. Hej? A, no.
Čiže čo sa tam dialo je, že vlastne postupne tí rómski žiaci stade odchádzali, pretože väčšina z nich vlastne bola tak, že viackrát opakovala ročník. Tá stratégia, to je veľmi zaujímavá otázka, pretože vždy, keď sa hovorilo o nejakej, ak sa vôbec hovorilo o nejakej stratégii, tak skôr v tom zmysle, že čo by sme mali robiť inak, aby tam viac tých bielých detí zostávalo. Nad týmto sa rozmýšľalo, že takýmto spôsobom sa rozmýšľalo nad nejakou stratégiou. Tá stratégia nebola taká, že čo by sme mali robiť, aby sa tam všetkým deťom vlastne darilo lepšie. Čiže že tá stratégia bola len v takomto zmysle. Jasne, ďakujem. Martin, ty si sa ako stretol so segregáciou? Ako vyzeralo to v tvojom prípade? Dobrý večer. Moc děkuji za pozvání. Především velice si toho vážím. Já nemám ty rané vzpomínky, i když bych našel vlastně velmi, velmi podobné. Ale já jsem si neuvědomoval, že se jedná o segregaci. To mi dochází až v těch letech posledních. Ale první setkání s takovou jako jasnou segregací jsem vlastně zažil, když jsem nastoupil v Ostravě Porubě na radnici jako místostarosta a soukromá firma, která vlastní většinu bytů v Porubě. Poruba je pro ty, kteří nás neznají, je vlastně jedna z takových jakoby nejlepších čtvrtí v Ostravě. Opravdu tam jakoby bydlí, majoritně tam bydlí spíše ta střední třída, ti bohatší vlastně se stěhují už za město. A ta soukromá firma si vlastně uvědomuje, jaký má i ta lokalita, která byla kdysi vnímána jako vyloučená, jaký má potenciál, že je o ní veliký zájem. Takže jsme nastoupili a vlastně v zápětí nastoupili jsme jakoby na počátku zimy a okamžitě vlastně první kauza, kterou jsme řešili, byla, že začali vystěhovávat romské rodiny v podstatě na ulici, protože oni mají takovou politiku, že sbírají na ty rodiny ty prohřešky, které mají, třeba nezaplatí včas, tak už mají čárku, no a potom, když se obnovuje smlouva, tak oni je prostě můžou naprosto legálně vyhodit. A já jsem si uvědomil, protože se mělo jednat asi o 80 rodin, že ty rodiny, že nejsou něčím abstraktním, ale že v těch rodinách jsou děti, které zatím spokojeně docházejí do škol, prospívají tam a jsou tam šťastné. A najednou vlastně jakoby byli s těmi rodiči na ulici, ti rodiče hledali nějaké jiné místo, kde by v Ostravě mohli žít. Část těch rodičů se sebrala a odešla do zahraničí. Ale část vlastně hledala v rámci Ostravy. Najednou si uvědomovali ti rodiče, že když se přestěhují do jiné části Ostravy, tak že tam nejsou školy, které by byly tak vstřícně naladěné vůči jejich dětem, že tam jsou školy velice výrazně segregované a bránili se tomu. Pro mě to byl argument, ty děti byly tím argumentem, který byl velmi silný, když jsem začal tlačit na tu firmu, která se hlásí k sociální zodpovědnosti a vlastně podařilo se nám ty výpovědi zastavit, i tak jakoby nějaké rodiny odejít museli, ale nebylo jich 80, bylo jich možná 5, možná 10. Takže viděl jsem, že vlastně jakoby ta firma hraje na to, že to nikoho nebude zajímat, protože se jedná o romské rodiny. A teda ty hovoríš to, že tie romské rodiny to teda trápilo, to, že budú musieť dávať svoje deti do tých segregovaných škôl v tých iných mestských častiach v Ostrave, lebo ty si bol v tej Porube, jasne, kde to vlastne už bolo nejakým spôsobom vyriešené v tom čase. Jasne. Jakoby bylo to řešené rozhodne. Třeba v rámci Poruby existuje nieco ako multidisciplinární tým, kam vlastne chodí politici, ale chodí tam zástupci neziskovek, chodí tam taky učitelé z těch škol a když se tohle objevilo, tak se řešil v rámci toho týmu. A členem týmu dokonce byl i zástupce té firmy, která je vyháněla. Takže my jsme vlastně jako by měli připravenou už půdu pro nějaké řešení,
rozklíčování vlastně toho problému, což se nám velmi rychle podařilo najít vlastně, kde je problém, že ti lidé chtějí platit, ale že tam je špatná synchronizace mezi vlastně výplatami a tím termínem splatnosti, takže jasně. Jakoby prostě téměř každý měl tu čárku, ale jenom u někoho byla ta jeho vina vlastně uplatňována tímhle způsobem. Děkujem pěkně. Vlado, ty, jaké jsou tvoje zkušenosti s segregáciou, keby si viděl možno popísať, v jaké podobě si to možno ty viděl, zachytil? Dobrý večer, ďakujem za pozvanie a těším, že ľudia reálně přišli si vypočuť debatu, lebo to je tak toxická věc a téma, kterou vlastně nemá až tak velkou popularitu a som rád, že to zo pár ľudí zaujíma. Takže ďakujem za pozvanie. Ja si vlastne spomínam, že to bolo vlastne pred 11 rokmi, kedy sme... To bolo vlastne vtedy Šarišské Michalany boli prvá škola odsúdená za segregáciu romských detí. Bol to vôbec prvý historický rozsudok, kedy domáci súd v našej krajine povedal, že škola oficiálne segreguje na etnickom princípe romských žiakov. No a my sme v tom čase, keď spomínam teraz úplne živo, v tom čase ja som bol doktorant na pedagogike a popri tom som robil v nadácii otvorenej spoločnosti a občas som písal do denníka SME také rôzne akože komentáre teoretické a spoznal som v tom čase jedného veľmi takého zaujímavého človeka z úradu splnomocenca vlády pre romské komunity Igora André. Igor potom neskôr robil, myslím, Teach for Slovakia. Tak my sme s Igorom rozmýšľali, že čo s tým prípadom, lebo v našom mimovládnom sektore tam nikto nechcel ísť do tých Šarišských Michalian, ale nechcel tam ísť ani štát. Ono vlastne sa stalo niečo, s čím ani štát, ani mimovládky, ktoré sú oproti štátu veľmi flexibilné, proste sme nevedeli, čo s tým. Tak ja som napísal jeden projekt, ja som s tým potom chodil na úrad splnomocenca, s Igorom a Zuzuskou Kumanovou sme vtedy riešili, teda, že čo sa s tým celým môže dať, vtedy nastupoval akurát nový splnomocenec pre romské komunity Peter Polák v tom čase. A napokon to dopadlo tak, že nikto do toho nechcel ísť, my sme ten projekt ponúkali aj rôznym mimovládkam, aj rôznym takým ako aktivistom. Presvedčal som vtedajšiu moju šéfku, že by sme to podporili, aby tam vznikla nejaká iniciatíva. Napokon to celé padlo, nikto do toho nechcel ísť a ja som bol celkom frustrovaný, myslím, že tú príhodu som vlastne ešte nikdy ani nehovoril, takto nahlas. Tak ja som skončil v takej jednej krčme večer a stretol som sa s chalami zo Slobodnej Európy, muzikanti, punkeri, ktorí tam popíjali a tak sme si trochu vypili a sme sa začali rozprávať aj okrem iného aj o tomto. A ja som sa tam trošku tak opil a vlastne na druhý deň som prišiel do práce a som dal výpoveď a som povedal, že idem do Šarišských Michalian. Takže to bolo, ja som išiel na úrad vlády, na úrad práce, kde som sa bol zaregistrovať a potom som po mnohých debatách zlomil aj Igora, tak sme tam vlastne odišli a tak sa vlastne začal príbeh Šarišských Michalian. A vieš možno povedať, že čo sa v tých Šarišských Michalianoch vlastne dialo, že vlastne, aby sme trochu mali predstavu o tom, čo tá segregácia možno, aké rôzne podoby môže nadobúdať? Veľmi stručne, my sme tam, že Tá naša vlastne vízia o tom, čo s tým prípadom chceme robiť, tá bola viac menej predebatovaná a to bolo z troch jasných dôvodov. Prvá vec, my sme chceli tej škole pomôcť naplniť ten rozsudok, lebo to bolo to, že súd povedal štátu nepriamo, ale priamo tej škole, zriadovateľovi, že musíte opäť zmiešať tie deti, hej. Čiže to bola naša taká prvá vec. Že tam boli vlastne separované, segregované triedy, romské, majoritné. Tam boli segregované najskôr deti z miestnej, alebo teda z tamošej osady, decka chudobné, z Ostrovian. Potom tam onedlho boli segregované aj decka z mestského prostredia a ako tretia skupina tam boli segregované napokon romské deti z tamošieho detského domova, ktoré mimochodom dosahovali často lepšie študené výsledky ako ich neromskí spolužiaci. Ale my sme už tedy videli vlastne, že ak
robíš nejaký diskriminačný akt, ono to má tendenciu narastať a veľmi postupovať, proste stále dostávaš odvahu, to viac a viac proste. Čiže to bol taký ten prvý fenomén, že teda my sme chceli opäť zaradiť tie deska do tých zmiešaných. No, nemusíme nejako podrobnejšie možno rozprávať o tom, o tých aktivitách, tomu sa dostaneme, čo ste tam robili vy, skôr, že ako tam vyzerala tá situácia v momente, keď ste tam vstúpili, alebo keď ten súd vydal ten rozsudok. No, tá druhá vec, že my sme potrebovali nejakú autoritu, lebo to boli dvaja uletení chláni, ktorí tam proste prišli a chceli niečo robiť. My sme nemali vlastne nikoho za sebou. Tak sme ukecali v tom čase nové vedenie úradu splnomocenca, aby nás zastrešovali, tak v tom nás pomohol. V tom nás, no a my sme vlastne sa snažili zmapovať tú situáciu, lebo vieš, keď si prečítal rozsudok, ty sa nedozvedel, že čo sa tam deje. Čiže my sme tam nachádzali tisíce a tisíce rôznych nášlapných mín, ale hlavne my sme sa dozvedeli, že ten fenomén segregácie školskej je tak hlboký, tak prerastený a tak strategicky premyslený, že my sme tam boli 3 roky takmer, teda potom už iba ja, tak my sme vlastne boli úplne šokovaní, doteraz som z toho šokovaný, čo všetko vlastne školy dokážu vymyslieť tak, aby tie decka proste oddelili. No. Skús povedať nejaké príklady, aby sme mali tú predstavu? To sú také tie známe príklady, ktoré už poznáme. Napríklad decka chodili na zápisy vopred stanovenými číslami domov a ulic napríklad. Hej. Jakože mali spoločný školský obvod. Faktom je, že tie vzťahy medzi dvomi starostami neboli dobré. Chodili tam kotlebovci, ktorých tam tajne volali napríklad ľudí, ktorí sedeli v miestu. Čiže vlastne už, ale pri tom zápise teda už dochádzalo, že vlastne deti chodili zvlášť na zápis, romské deti a majoritné deti. Čiže iné zápisy mali oddelené toalety, mali oddelené poschodia, mali oddelený dvor, tam bol tzv. Romský, alebo teda bielý a neromský dvor, mali oddeleného Mikuláša, mali oddelené večierky, mali oddelené s rodičmi, to bol veľmi zaujímavý fenomén, že dodnes to platí, že mnohí učitelia, ktorí učia romské deti a hoci je to osídlenie vylúčené, vzdialené kilometre a pol, 2 kilometre, tak často roky, rokúce proste oni neboli navštíviť tie decká v tom osídlení a podobne. Čiže tam bolo, decká tam mali suchú stravu, ostatné deti mali varenú stravu, rozdelené príbory, rozdelené miesta v jedálni, školy v prírode boli iba pre väčšinové deti a podobne. Čiže tam my sme si mysleli, že však rozsudok, že tam to je zadefinované, ale nie, my sme prišli na mnohé, mnohé proste iné veci. Ktoré... Super, ďakujem. My sa tu teda bavíme o tom, že treba nejako desegregovať, ale mnohí ľudia, alebo častokrát sa objavuje také názory, že vlastne to oddelené vzdelávanie týchto detí, že to je vlastne dobrá vec, že je dobré aj učiť v nejakých homogénnych skupinách, dokonca akoby takáto nejaká argumentácia, ktorá pôsobí na prvý pohľad aj odborne. Vieme povedať, že prečo teda oddelovanie, segregovanie detí je vlastne zlé, aký má dopad na tie deti, na povedzme na tú komunitu romskú, na majoritu, ale na celú spoločnosť. Vieme nejako povedať, že prečo teda tá segregácia ako taká je zlá a prečo má nejaké negatívne dopady a teda na koho aké, že vieme to nejako stručne popísať? Martin, ty si pokýval hlavou, teraz neviem, že či sa ti páčila otázka, alebo máš odpoveď? Ne, je to v pořádku, otázka je v pořádku, každá otázka je v pořádku. No, vlastně, jakoby my si to uvědomujeme v řadě jako aspektů nebo oblastí, že když se ta vlastně společnost začne štěpit a začne se štěpit už třeba na té základní škole, což je třeba u nás velký problém víceletých gymnázií a vlastně těch základních škol, takže ty vlastně děti přestávají být schopny vnímat ty druhé. No a já si myslím, že to vlastně jakoby platí úplně stejně i v tomhle případě. Navíc jakoby tam vlastně jako vzniká často ten takový ten vícerychlostní systém, že to, co je normální v jedné, to, co o čem jsi vlastně mluvil, to, co je normální v jedné části školy, tak není normální v té druhé. Takže já si myslím, že pokud se shodujeme na tom, že společnost by neměla být rozdělována, tak
jakoby nemá, nemá opodstatnění na to vlastně přitakávat tomu v tom prostředí školním. Mám ale jeden příklad, který vlastně jakoby v Porubě jsme měli, my se k tomu nepochybně dostaneme, při desegregaci jedné školy, kterou jsme jakoby úplně zrušili nakonec a funguje dneska jako škola jiného typu, tak přešla z té školy přešla jedna celá třída, přešla na tu školu vlastně, jakoby kde majoritně byly neromské děti. A já jsem navštívil paní ředitelku, abych se jakoby si znovu jakoby ověřil, jak to vlastně na té škole fungovalo. A tam vlastně ty děti přicházely z té první třídy do druhé jako parta. Nebyla to čistě romská třída, jako byly tam i děti neromské, oni vlastně chtěli být spolu. A vlastně jakoby to rozdělení do těch ostatních tříd bylo proti vůli těch dětí a proti vůli i jejich rodičů. Takže oni vlastně jako to nechali tak. Dneska jsou ty děti v 8. třídě a jsme se o tom bavili velmi intenzivně. Zdá se, že tady to funguje, pokud v té škole vlastně jsou všechny ostatní mechanismy nastavené desegregačně. A teda je to nějaký specifický případ, který vlastně souvisí s tím, že už tam byl nějaký starší kolektiv, který chtěl se vzdělávat spolu a tím pádem přesně, ta škola to byly tyto malé děti, které se znaly z první třídy a měly vlastně, s nimi přicházela jejich paní učitelka, že ona vlastně jako prvostupňařka, elementaristka, s nimi šla vlastně celým tím vzdělávání. Oni potom vlastně přirozeným způsobem, tak jak se jako třeba různě spojují třídy na tom druhém stupni, že se vybírají, nebo že se vytvoří děti, skupina dětí, které usilují třeba o matematiku a ty, které třeba jako je matika tolik nebaví, tak vlastně oni se vlastně začali míchat na základě svých zájmů. A já jsem se teda ptal, a jsou tam romské děti v té matematické? Samozřejmě jsou. A jsou úspěšné? Ano, jsou úspěšné. Super. O něčeho těch dopadoch, Juraj alebo Vlado? Juraj? Akorát ano, že ta základná odpověď na to, že prečo je segregácia zlá, je, že povedané akademicky, že prostě znižuje šancu na sociálnu koheziu. To znamená, že na to, aby sme si spoločnosti vôbec rozumeli, v zmysle, že toho druhého človeka, bez ohľadu na to, že napríklad má inú farbu pokožky, že ho v prvom rade považujem za rovnakého človeka s rovnakými pocitmi, emóciami a podobne a všetkým tým za tým, ako som ja sám, napriek tomu, že mám inú farbu pokožky. To je najzákladnejšia vec proste, lebo ak to nebudeme mať, nebudeme si rozumieť a ak si nebudeme rozumieť, tak proste tu nebudeme vedieť fungovať ako spoločnosť. Hej? A my tu musíme fungovať nejak spolu, lebo tu spolu žijeme a aj tu spolu žiť budeme. Taká druhá odpoveď je, že aký dopad to má na deti. Môžeme ísť na to kľudne cez tú teóriu akože, kapitálu, hej? Že ovplyvňuje to ich finančný kapitál, kultúrny kapitál, sociálny kapitál. A keď sa bavíme o rómskych deťoch, tak akože na nich to má naozaj dopad v tom, že ten sociálny a kultúrny kapitál, hej? Že oni... Keď, ako náhle segregujeme triedy a segregujeme ich podľa napríklad toho aj, že tam sú dva spojené problémy, ako keby, že ten etnický a ten socioekonomický, že väčšinou sú to nielen romské deti, ale sú to aj akože deti z veľmi chudobných rodín. A ako náhle sa toto deje a segregujeme ich, akože stále sú spolu v podstate v priebehu tej školy, tak oni nemajú šancu potom napríklad medzi sebou mať, alebo mať potom neskôr kontakty, že nejaké tie sociálne kontakty s ľuďmi z inej sociálnej skupiny, ako sú oni sami. A funguje to aj opačne, že takisto aj tie ako keby biele deti z zabezpečenejších rodín nemajú šancu mať tento tiež sociálny kapitál a tu sa bavíme stále o deťoch, napríklad že romské biele deti, ktoré môžu pochádzať kľudne z jednej ako keby obce. A že napriek tomu, že žijú spolu v jednej obci, tak oni si vlastne nebudú mať ani priestor vlastne spolu porozumieť, ak nebudú spolu v tej škole, napríklad alebo v školách. Kultúrny kapitál, tiež sa to dotýka napríklad romských detí v tom, že my tu napríklad máme takú predstavu, ako keby hlavne my gadžovia, že joj, tak akože však veď, keď budú chcieť, tak tí, ktorí budú chcieť proste odísť tej napríklad komunity, tak môžu ísť proste
potom za tými, tam, kde bývajú akože gadžovia a podobne, napríklad do mesta a tak ďalej. Ale neuvedomujem si už to, že aké konkrétne bariéry to potom pre tých napríklad, pre tých Rómov alebo Rómky, ktoré žijú vo vylúčených vlastne komunitách, toto znamená, že odsťahuj sa do mesta napríklad, hej? Že keď ja nepoznám tú situáciu, že ako sa vlastne, aké sú, ja neviem, že zvyky, alebo proste také nepísané pravidla, neformálne pravidla v tej inej spoločnosti, nie v tej akože komunite napríklad. Toto škola môže tiež ako keby pomáhať odstraňovať tieto bariéry. A finančný kapitál tiež to isté, že to sa týka napríklad že toho, že aké majú tie deti potom ašpirácie, hej? Lebo napríklad teraz, keď prijete do segregované školy, kde sú vlastne rómske deti a spýtate sa ich, že čím chcete byť, tak tie drýva väčšina odpovedí, akože ten priemer bude, že šička, kaderníčka, proste murár, budem chodiť niekde na fušky a tak ďalej. Možno policajt, hej, možno niekto povie, takže policajt, učiteľka. A to sú príklady, ktoré oni vidia vlastne v tom svojom bezprostrednom okolí a tieto odpovede dávajú kvôli tomu, lebo oni nemajú, akože, že nemajú čo iné vidieť. Hej? A pritom tie deti, a toto nie je nerealistické, hej, že tie deti, ktoré hovoria, že by chceli byť, ja neviem, šičkami a kaderníčkami, častokrát majú na to, že proste môžu robiť čokoľvek. Ale ani ich to nenapadne, pretože toto nevidia. Hej. A to je ďalšia vec, ku ktorej tá segregácia vlastne priamo prispieva. Čiže sociálna kohézia, a že obmedzuje vlastne pre deti ten finančný, sociálny a kultúrny kapitál. Sociálny a kultúrny kapitál sa týka v podstate aj bielých detí, lebo o toto prichádzajú. Super, ďakujem. Vlado, ty by si chcel niečo dodať k týmto dopadom, vplyvom, ktoré tu boli popísané Martinom a Jurajom? Myslím, že kolegovia to vystihli. Ja len dodám, že treba rozlišovať medzi, ako to povedať, bez toho cudzieho slova. Prejúja používať tak akože výraz, že diferencované vzdelávanie. Čiže diferencované vzdelávanie vlastne nie je segregované vzdelávanie. To je potrebné si uvedomiť. To, že robíte individualizované vzdelávanie, alebo niekoho na chvíľočku zoberiete z triedy, pretože ho chcete, ja neviem, dozdelať, kompenzovať a potom ho vrátite do toho hlavného prúdu. To sú veci, ktoré sú proste kompenzačné, ktoré sú v poriadku. My hovoríme o oddelovaní detí relatívne dlhodobom, kedy to vzdelávanie ide vlastne na úkor tej skupiny vlastne tých žiakov. Hej. A v všeobecnosti môžeme povedať, že to vzdelávanie vôbec nerozvíja jednak zdravo celkovú osobnosť detí, ale ani ich nepripravuje na, jednak na, nesocializuje ich, ale nepripravuje ich vlastne na tú prvotnú integráciu do spoločnosti. Takže môžeme napríklad povedať, že čo si všímame, ak sú detská dlhodobo segregované, že sú stigmatizované, že ak ich preradíte, niektorí hovoria, že im tam je dobre, hej? Ale môžete si to napríklad vyskúšať, keď tie deti chcete dať do zmiešaných tried, tak často majú psychosomatické vlastne dopady, že sa začnú chvieť, triasť. Mnohé decka nám preto ochoreli, nechceli chodiť. Hej. Čiže tam sú ešte napríklad stigmatizované dlhodobo. Druhý ten dopad môže byť napríklad taký, že nemajú chyba tam v tých segregovaných triedach alebo školách taký akože ten diverzita, alebo ja by som to nielen kultúrna, ale množstvo podnetov, ktoré tie decka môžu mať a nezískajú ich, keď sú segregované. Tretia napríklad vec môže byť taká, že Slovensko na rozdiel od iných okolitých krajín sa skladá z maličkých miest a obcí, Bratislava, potom Košice a potom Zvolenič, OK, Prešov. Čiže tie školy vlastne, oni okrem toho iného, že oni na tých malých obciach a mestách vychovávajú tie budúce generácie medziľudských vzťahov. Čiže inými slovami, keď chodím s Michalom do triedy a viem aspoň jeho meno, tak je veľký predpoklad, že zajtra, keď ho, alebo teda o pár rokov, keď ho niekde stretnem, tak a poznáme sa aspoň po mene, tak ako je tam menšia tenzia a menší potenciál nárastu, povedzme, nejakého nedorozumenia a podobne. Vieme, že násilie sa kumuluje najmä v anonymných podmienkách. No a napokon tam, čo je taká tá hlavný dôvod, že segregácia vlastne znižuje kvalitu vzdelávania, najmä formálneho vzdelávania. V praxi to znamená, že ak si pozriete vybavenosť škôl a porovnáte ju s bežnými školami, tak tie decka nemajú telocvične. Je tam často zima, sú v kontajnerových školách. Kedy hovoríme, že tie kontajnery samotné, oni nemusia byť
že to nie je zlé riešenie. Dneska sú kontajnerové stavby veľmi luxusné a podobne. Ale keď to porovnávate s väčšinovým vzdelávaním, tak tie decka sú napríklad ochudobnené, okrem iného aj vlastne o tieto veci. Nehovoriac o tom, že myslím, nedávno bol uverejný taký prieskum o tom, že čisto v segregovaných alebo etnicky homogénnych školách je vlastne aj, nemáme tam dostatok kvalifikovaných učiteľov a podobne. Ďakujem pekne. Ja by som sa teda posunul ďalej, možno k tým príkladom, teda, ktoré sa realizujú, možno si povedať o tom, aké veci sa podarili. No a začal by som Martinom tebou, lebo Ostrava Poruba, ako som aj spomínal na začiatku v tom svojom úvode, tak jeden z takých pozitívnych príkladov, kde tá desegregácia prebehla, ktorá sa označuje ako za príklad dobrej praxe. Aj PAK Research, ktorý robil taký web desegregacie.cz, tak vlastne vychádzajú do veľkej miery zo skúseností buď z Krnova, alebo z Ostravy Poruby. Tak možno keby si vedel, Martin, popísať, aká bola možno tá východisková situácia v tej Porube a aké opatrenia konkrétne sa tam realizovali, ktoré pomohli k tomu, že dneska hovoríme o Porube ako o pozitívnom príklade. Děkuju. Já bych ještě chtěl, abychom si uvědomili, že opravdu jako je to město a jako lidé ho obývající, že je to jiný, jsou to jiné společnosti, než o kterých jsme tady mluvili, že jakoby desegregace je vlastně mnohem snažší v takovém prostředí, které tomu přeje, ty rozdíly vlastně mezi obyvateli jsou z hlediska, o kterém jsme tady mluvili, zanedbatelné. V Porubě byla jedna škola, která vlastně byla výrazně romská a nebyl o ní velký zájem, nechodilo tam moc dětí, takže radnice vlastně uvažovala o tom, že tu školu zavře. Jo, to bylo východisko, bylo spíš ekonomické než nějak pedagogické nebo sociální. Ve stejné době se vlastně ukázala potřeba, aby vlastně našla svůj domov Waldorfská základní a střední škola. A tudíž jako se rozhodlo, že se ta škola vlastně jakoby nemusí zavřít, úplně prodat a sloužit jinému účelu, ale že vlastně ty dvě školy budou nějakým způsobem fungovat vedle sebe, základní škola a ta jakoby běžná a s tou Waldorfskou. A pak se objevila idea, to bylo ještě před mým nástupem, takže já nejsem otcem té myšlenky, že vlastně my budeme postupně jakoby tlumit tu základní školu, která stejně žádnou velkou perspektivu neměla, a postupně vlastně tou školou bude prorůstat ta škola Waldorfská. Tím se vlastně jako dostalo na stůl i to téma desegregační, že tam byly děti, které najednou jako neměly vlastně mít svoji školu. Takže se začalo hledat to řešení, jak kam ty děti vlastně přesunout. Radnice věděla, že to nemůže udělat tak, že prostě zavře ty třídy a nechá to na rodičích. Takže začala z mého pohledu zpětného jako docela citlivě komunikovat se školami, tak aby vlastně si tam ty děti vlastně vzali. Ne všechny školy tomu byly stejně nakloněné, některé školy jsou prostě jakoby ambicioznější než jiné a několik škol s tím nemělo žádný problém, výrazně s tím neměla problém jedna z těch škol, kam vlastně přešla majorita těch dětí. Za podpory úřadu, s tím, že budou mít jako vlastně více peněz, protože to bude třeba jako více práce, bude se muset třeba pracovat i na jakoby vzdělávání těch učitelů. Když jsem tam vlastně působil, tak jsme třeba domluvili takový jakoby romistický kurz pro celou zborovnu, abychom si tam vlastně vysvětlovali věci, které ti učitelé, které narážejí, které si nejsou schopni vlastně vysvětlit, protože se neslučují s naší kulturou. A vlastně ta romistka vysvětlovala, že to opravdu do sebe v té chvíli narážejí dvě kultury a v okamžiku, kdy tomu porozumíte, kdy už víte, že to není vlastně, jakoby, že se to neobrací proti vám, ale že se vlastně jako dochází o kulturní neporozumění, tak se vám s tím mnohem jednodušeji pracuje. Takže ta radnice vlastně jakoby
zafinancovala a do značné míry zorganizovala transfer těch dětí, včetně tedy té třídy, o které jsem mluvil. A zároveň vlastně vznikla taková jako mi myšlenka, že by nám se zápisy do školek a prvních tříd mohly pomáhat romské maminky, které jsou uvědomělé, které chtějí, aby jejich děti měly lepší budoucnost, než měly třeba oni sami. My jsme to nakonec zlegitimizovali nebo zlegalizovali tak, že jsme vlastně jakoby je zaměstnali na úřadě, takže vlastně jakoby chodili jménem úřadu, mohli se dostávat i k těm datům, protože GDPR u nás funguje, nemůžete rozdávat jakákoliv data komukoliv. No a zároveň se vlastně jakoby s těmi maminkami romskými jsme se pravidelně scházeli, bavili jsme se o tom, co aktuálně řeší, jak pracují. Já si myslím, že hlavní vděk vlastně by měl být věnován jim, protože oni to v tom terénu odedřeli, oni to své přesvědčení, že to ten úřad myslí vlastně dobře, ale že potřebuje pomoc, že to sám nezvládne, tak přenášeli na ty maminky. V poslední fázi jsme už vlastně jakoby opravdu umisťovali jenom dvě třídy, pokud se nepletu, a byly to, možná to bylo celkem 15, možná 20 dětí, kde se vlastně všichni snažili, aby ty děti našli tu nejlepší pro sebe školu dostupnou, aby nemuseli dojíždět. To se hodně řeší, maminky nechtějí, aby děti jezdily dvě zastávky autobusem. A povedlo se to, ta škola základní zanikla, dneska je to čistě waldorfská škola. My vlastně bychom mohli, kdybychom třeba ten výzkum dělali, jakože ho zatím neděláme, tak bychom vlastně mohli sledovat osudy těch jednotlivých dětí a mohli bychom si povídat s jejich rodiči, co to vlastně pro ně znamenalo. V současnosti, lebo teda v tom čase se robili nějaké změny v školských obvodoch, že aby tím, lebo to jsou některé politiky, které se uplatňují. Ano, to je důležité zmínit, že se vlastně na úrovni města, protože to schvaluje město, nikoli obvod, tak se vlastně měnily ty spádové oblasti, ty školy, tak, aby vlastně se romské děti nekoncentrovaly do jedné nebo dvou škol. Mimochodem jsme zase ve fázi, kdy k tomu budeme přistupovat pravděpodobně, protože jedna ze škol vlastně trpí tím, že v její blízkosti je úřad a azylový dům. Vlastně se zase děti, a teďka se nebavíme už jenom o romských dětech, bavíme se o vlastně dětech, které mají prostě nějaké sociální překážky, tak se vlastně koncentrují do té školy a ukazuje se, že při určité míře koncentrace prostě to přestává ta škola, byť je podporována, tak to přestává zvládat. Mám ještě jeden příklad, který vlastně je trochu jiný, protože jsem ho sledoval s velkým napětím. Máme mateřskou školu, která je vlastně na okraji té bývalé vyloučené lokality. My už dneska podle těch měřítek to prostě není vyloučená lokalita. Ty problémy jsou výrazně kompenzované. Tak ty děti vlastně chodí do téhle mateřské školy a cítí se tam velice dobře. Ten počet těch dětí v poslední době jakoby narůstal. Já jsem mluvil s paní ředitelkou o tom, jestli z toho nemá obavy, jestli z toho nemá strach, že to prostě jako překoná ten kritickou, nějakou tu kritickou hranici. A teď jsem zase, že jsem se připravoval na dnešní den, tak jsem jí volal, jak to dopadlo. Ona udělala jednu zajímavý krok, důležitý a souznící přesně s tím, o čem jste mluvili. Do téhle doby, než nastoupila, tak tam vlastně ty třídy byly do značné míry oddělené. Byly oddělené romské a neromské. A ona v tom vycítila ten hlavní problém a prostě udělala heterogenní třídy. A jako pracovala s rodiči, pracovala vlastně s těmi příchozími dětmi, že už je mixovala hnedka na začátku a vlastně informovala mě, že ten problém, ten
to, co vlastně jako hrozilo, že se začne do té, že to přestanou neromské rodiny, přestanou navštěvovat tu školu a budou je navštěvovat pouze romské, skončilo. Protože najednou je to heterogenní škola a vlastně všichni přicházejí s tím, že takhle to je. A to je vlastně pro obě dvě skupiny rodičů. Oni vědí, že své děti dávají do takto postavené školy, znamená, že jsou na to připraveni, podporují to. Ty si je spomínal teda, že to mesto podporovalo tú školu, ktorá prebrala nejakú časť týchto detí. Mohol by si možno povedať niečo o tom na úrovni školy, možno viacerých škôl, nielen tejto jednej. Možno čo boli tie predpoklady na to, aby sa s tými deťmi dokázalo pracovať, aké tam možno boli opatrenia prijímané, aký ty podpory vlastne sa tam objavoval pre tieto deti. Ostrave sa podařilo v roce 2016 vlastne spustiť taký veľký, veľký projekt inkluzívny, kdy se jako našli peníze na budování to, čemu říkáme školní poradenská pracoviště. My jsme vlastně zjistili, že všichni ti psychologové jsou těm školám strašně daleko. A když nějaké dítě má být objednáno do té pedagogicko-psychologické poradny, takže to třeba trvá 6 měsíců, což ten problém nepočká, až prostě se na něj dostane řada, ten problém mezi tím vlastně roste a graduje a to tomu dítěti to ubližuje. Takže v tom roce 2016 začalo s budováním školních poradenských pracovišť na jednotlivých školách. Ono to tvoří výchovní poradce, ale nově se tam začaly objevovat psychologové, speciální pedagogové, třeba na té škole, o které mluvíme, tak to je sociální pedagog, dneska pedagožka, taky jsem s ní mluvil. A vlastně najednou se tady objevila instituce v rámci instituce, která je připravená tyhle věci vlastně řešit. To znamená, není to na učitelích, ale je to na lidech, kteří se specializují, kteří se pravidelně scházejí, protože my máme i vlastně supervizi v rámci poruby a můžou sdílet své problémy, ale taky dobrou praxi, což mi přijde hrozně důležité, aby na to vlastně nikdo nebyl sám. Aby na to nebyli sami romští rodiče, aby tam existovaly komunity, aby na to nebyli sami učitelé, aby se bavili o těchto věcech, aby tam byli i ti specialisté, kteří je dokážou kvalifikovaně řešit. U nás na Slovensku vzniká vlastně školské podporné týmy, které jsou asi obdobou toho, o čem ty hovoríš. Možno bola tam nejaká spolupráca s nejakými ďalšími organizáciami, do akej miery bol zapojený nejaký neziskový sektor, prípadne nejakí aktivisti priamo z tej komunity. Spomínal si, že tí rodičia boli pomerne aktívni, že ste zamestnali na úrade romské matky. Boli ešte nejaké podobné možno skupiny aktéry, ktorí sa zapájali do toho procesu? Tady, ja už som tady mluvil i o tých multidisciplinárnych týmech, kde som sa seznámil třeba s romskými aktivisty, z organizace Aven a Mensa, která nám velice jakoby, intenzivně pomáhá, pomohli mě i připravit se na tu dnešní debatu. Prostě jakoby velmi, velmi brzy jsme se spřátelili, protože to přátelství je hrozně důležité, abyste spolu mohli mluvit otevřeně, aby nikdo nebyl vnímán jako nadřazený a podřízený, aby to bylo v takovém velice, velice přátelském a hodně otevřeném duchu. Ano, tyhle organizace nám pomohly a bez nich by to nešlo. A teda financování bylo cestě eurofondy? Financování je přes vlastně město Ostrava. Já nevím, odkud přesně ty peníze pochází, tak daleko jsem se nedíval, ale to dodneška funguje a dodneška vlastně jako město Ostrava do značné míry kompenzuje nedostatek peněz třeba na jednotlivých obvodech. Že to město se zdá být jako osvícené, v tomhle směru a vytváří ten velice podstatný rámec. A připomínám, že Ostrava není prostě žádná myška mezi těmi městy. To třetí největší město České republiky se slušným rozpočtem, se schopností úřadu toho školského odboru vlastně dávat metodickou podporu, organizační podporu, to, co vlastně se bude velice obtížně hledat možná na těch malých
malých obcích. Aj vo veľkých mestách na Slovensku. A ako to možno, posledná otázka tomuto prípadu, možno sa ešte v diskusii vrátime k niektorým aspektom. Ako to teda prijali tie školy ostatné, možno si povedal o tej jednej škole, ktorá je taký pozitívny prípad, ktorá aj dobrovoľne prijala možno viac tých detí. Ako to prijali ostatné školy, ako to prebiehalo, ako si vlastne na ten systém nabehli? Nebyla to jedna škola, opravdu ako bylo to více škol, ale ako väčšina tých detí šla tým jedným smerom. Tým pádem vlastne tam ako existovaly obavy, aby se z toho zase nestala segregovaná škola, protože i to, že vlastně jsou romští rodiče a ty děti jsou někde spokojené, tak v tomhle případě ta reklama vlastně funguje trošku proti té heterogenosti, ale vzhledem k tomu, že na té škole s tím vlastně umí pracovat, tak už těch jakoby zápisů vlastně, jako ne že by odmítali děti, ale jako drží se toho, že tam prostě některé děti mají tu spádovost a ty berou jako prostě primárně, jako ty tam mají svůj domov, ty tam patří a vlastně těmi se naplní ta škola. A teprve, kdyby byla volná místa, tak by mohli přicházet ti lidé z odlišných obvodů, nás to pojmenováváme jako obvody. Super, ďakujem. Možno by sa tam mohli teraz dostať ku Slovensku, pretože aj na Slovensku boli nejaké pokusy o desegregáciu. Vieme, že v Prešove, aj v Žiline sa nejakým spôsobom menili školské obvody. Ty sám, Vlado, si spomínal, že práve si sa spolupracoval s tou školou v Šarišských Michalanoch, ktorá sa snažila nejakým spôsobom desegregovať. Vedel by si možno ty teraz, Vlado, povedať, naposledy ešte by som spomenul, vo Zvolene tiež menili školské obvody a tiež tam je nejaká iniciatíva, aby teda sa tento problém začal riešiť. Možno, Vlado, keby si ty vedel povedať z tých vlastných skúseností, aké typy aktivít v rámci tej desegregácie možno ty, tvoja organizácia alebo vaša organizácia, ktoré ste robili, ktoré sa osvedčili, čo by vlastne mohlo byť taký príklad, buď aj pre ostatné školy alebo pre ostatné samosprávy, že toto sú veci, ktoré sme skúsili na tých školách a zafungovali, vieme to vyhodnotiť tak, že sa to osvedčilo. Oni sa vyvíjali postupne, lebo my, vieš, to nebolo tak, že my sme prišli do tej školy, či už to bola Žilina, alebo teda Šarišské Michalany, a nie sme vedeli, čo akože máme robiť. Hej. Čiže ono to vlastne dozrievalo 11 rokov a my sme to až nedávno vložili do také našej prvej vážnej príručky, že ako by to mohlo fungovať pre štátne školy. Ale späť teda k tvojej otázke. Ja sa ešte vrátim, ale vy ste vlastne povedali jednu veľmi, veľmi dôležitú a zaujímavú vec, že niekedy sa, alebo často sa stáva, že keď tie iniciatívy opadnú, tak ten stav, tie školy sa majú tendenciu vrátiť k tomu pôvodnému stavu, hovoríme tomu, že resegregácia. A my sme vlastne, to bola taká tá prvá vec, že keď sme prišli do Šarišských Michalian, že dobre, ale že čo urobiť, že my tu niečo urobíme a že keď odídeme, že ako to dlhodobo udržať. A prvá vec, čo nás napadla, je, že súčasne, keď robíme s tou školou, tak sa musíme chtiať, nechtiať, snažiť meniť školský systém. Pre dvoch poblázených chalanov to bolo akože celkom dobrodružstvo, ale podarilo sa nám akože šílené veci, o ktoré teda môžeme neskôr povedať. No, a teraz akože čo v tej škole sa podarilo a nepodarilo, hej? No, nepodarilo sa veľa vecí, samozrejme, ale napríklad dokázali sme školu, lebo niekedy to bolo iba o presvedčaní. To znamená, že presvedčil si a potom sa vyvinul ten školský manažment na to, aby to teda fungovalo. Tak napríklad sa nám podarilo, že tie decka už, nové deti, ktoré prichádzali do školy, na prvom stupni už teda sa zmiešavali. Keď tak poviem. Druhý stupeň nám haproval, ale napríklad zobrali sme skupinku takých neformálnych vodcov a lídrov tej školy z romskej aj neromskej časti do Bratislavy. Urobili sme zo pár aktivít na tzv. Icebreaking a keď sme ich vrátili do školy, tak sa nám vlastne stalo, že dneska majú obrovskú moc meniť postoje vlastných rodičov. Čiže potom rodičia samotní chodili či už z romskej alebo neromskej strany presvedčať tamošieho riaditeľa. Jarko, vieš, ale predsa tá moja dcéra by chcela schodiť na spoločný obed, aj proste s tými deťmi a podobne. Čiže
cez medziľudské vzťahy. Hej. My sme napríklad napísali pre tú školu maličký projekt a lobovali sme na ministerstve školstva, aby sme tam mohli urobiť v tej škole tzv. Kooperatívnu triedu. My sme to ukradli z nemeckého školského systému, ktorý napríklad robí to, že medzi špeciálnymi školami a bežnými školami robí kooperatívne vyučovanie vo výchovno-vzdelávacích predmetoch. Napríklad deti zo špeciálky sa stretnú na hudobnej výchove s deťmi z intaktných ročníkov a podobne. A my sme vlastne to nazvali, že kooperatívna trieda, to bola jedna prázdna učebňa, kde sme ho krásne vybavili a kde sme rôzne vekové skupiny a rôzne sociálne a etnické, učili učiteľov, ako úplne jednoducho pracovať s tými skupinami tak, aby tie lády proste sa pomaličky topili. Ale decka to dávali veľmi dobre. Decka síce veľmi si uvedomujú rozdiely, ale je ľahšie s nimi pracovať. Čiže toto. Potom my sme si uvedomili, že tá suchá strava, ktorú majú často iba rómski žiaci, my sme sa snažili škole navrhnúť, že dobre, že budeme rotovať, že suchú stravu najskôr budú mať rómski žiaci, potom nerómski žiaci, a že tak si to všetci vyskúšajú. A to sme zažili obrovskú revolúciu, že to nebude. Tak my sme im vybavili pre tú školu, opäť na ministerstve školstva im dalo peniaze, aby im dovybavilo kuchyňu, aby ten počet ich jedál sa v danom čase, lebo celý deň nemôže vydávať obed, aby ich navarili a dostalo. Čiže viaceré rómske deti sa potom akože mohli vďaka tomu odstravovať. No a rôzne, teraz mám nenapadlo, akože spojili, urobili sme tak, akože decka sa vymysleli rómsko-nerómskú školskú hymnu, hej. Mali sme tam cez úrad práce zamestnaných nejakých asistentov, proste, ktoré akože ten kolektív sa snažil akože pracovať s nimi. Čiže inými slovami, ten desegregačný proces je musí byť veľmi cielený, že tí ľudia musia vedieť, čo robia. A druhá vec, nemôžeš upustiť, nechať to len tak, že však, hej, OK, môžeme sa baviť o tom, že celá školská pedagogika by mala byť cielená, ale tá desegregácia je často o dobrom proste školskom manažmente. Hej. Čiže ak máš na strane dobrého riaditeľa, ktorý presvedčí. My sme tam mali obrovské problémy medzi staršou generáciou učiteľov a vlastne tou mladou prešovskou, hej, ktorá vlastne tam nastúpila. Čiže tam boli iné také rôzne skryté veci, ktoré sa nedarili. No a nedarilo poslednú vec, ktorú poviem, že napokon celé Šarické dopadli tak, že OK, ešte jednu vec poviem, my sme zistili, že mnohé rómske deti, vlastne to je ten jazykový problém, ktorý patrí do tých negatívnych prejavov, lebo jazyk sa neučíš iba tak, že vieš technicky niečo povedať, ale jazyk potrebuješ na to, potrebuješ normálnu medziľudskú interakciu a proste dekodovať všetky tie kódy okolo seba toho školského prostredia. Čiže my sme zistili, že tam decka vôbec nečítajú, že to je jeden z vážnych problémov. A keď sme sa pozreli do tej školskej knižnice, tak tam boli v základná škola iba Marxové spisy. Oni vlastne nemali knižky, vieš, čiže čo teraz s tým, hej, že no dobre, tak sme urobili celoslovenskú zbierku kníh, tisíce kníh rôznych sme vyzbierali a tie police prázdne sme proste vytiahli akože na chodbu a robili sme takú otvorenú knižnicu, lebo vieš, my sme potrebovali, že riaditeľ nám, že Vlado, že to musíme zamykať a podobne. A hovorím riaditeľ, že Jaro, dobre, ale že my potrebujeme, aby tie decká tie knihy najskôr videli, akože, aby si ich ohmatali, aj všetky deti, nie len, akože, lebo tam máš veľa detí proste zo skromných rodín, ktoré proste sa bežné knihy nedostanú, hej, akože tie okresné knižnice sú vzdialené, musíš si kupovať lístok, cestovať za tým, čiže a tú vec poslednú, dokázali sme to tam vybudovať, ale tú poslednú vec, ktorú chcem povedať, že my sme si uvedomili jednu zásadnú vec, že keď chcete desegregovať, tak musíte vymysleť benefity pre všetky skupiny, lebo sa vám to vymkne z rúk. Vy ako pedagóg môžete pochopiť, že tie decka potrebujú iný prístup na to, aby si ich dorovnal. Ale to chápeš ty, ako odborník? Dobre, keď to dobre vysvetlíš rodičom, jedné z toho chápu, ale tie bežné deti sa budú cítiť oprávnené alebo neoprávnené, to je úplne jedno, proste ukrátené. A to rovnako ich rodičia. Čiže ak dokážeš vybudovať benefity pre tú danú školu,
tak máš možnosť budovať tzv. Magnetovú školu, ktorá znižuje riziko napríklad bieleho odlivu. Hej? Čiže to sa napríklad stalo v Vohovci, kde riaditeľka mala najskôr jednu proste školu s romskými žiakmi a oni proste tým, že tú školu urobili príťažlivú pre rôzne skupiny detí, tak dneska vlastne musí odmietať rôzne prihlášky. Má tam 50 na 50 romských a neromských detí a tá škola normálne funguje. Čiže to je taký môj posledný odkaz. Ďakujem. Martin, chcel zareagovať? Chcel jenom zareagovať na to, že, co ste říkal, že když se bavíte s těmi řediteli, kterým se to povedlo, tak mě čekáte často, že vám budou předkládat nějaká sofistikovaná řešení. A oni vám vesměs říkají, že jakoby pro ně nejpodstatnější bylo vlastně si to uvědomit a rozhodnout se, že to změní. A potom o tom přesvědčili svůj sbor. U nás je ředitel hodně důležitá osoba ve škole a pak o tom přesvědčili starostu města a pak to udělali. Super, takže musí tam být jakoby ta podpora i zo strany, povedzme, města, zriadovatele, jako si hovoril ty, zo strany toho lídra té školy, riaditeľa alebo riaditeľky, hej? Ty, Vlado, spätne, Tešariska, Michalany, je to pre teba skôr príklad dobrej praxe, alebo ako sa spätne pozeráš na ten prípad? Môžeme hovoriť o tom, že to je desegregovaná škola, alebo sa naopak došlo k tej resegregácii, ako si spomínal? Z časti áno, lebo vlastne potom sa po našom odchode zrušili školský obvod, ale to bolo viac menej téma akože tej miestnej politiky, lebo tí dvaja starostovia v tom spoločnom školskom obvode oni nevedeli ani komunikovať za sebou. Čiže my sme napríklad vždy išli, aby sme ich prehovorili, tak nám pomáhal miestny kňaz a proste iné autority. Ale dopadlo to tak, že vlastne Ostrovany začali mať vlastnú školu 1-4 a druhostupňári teda chodia ďalej do Šarišských Michalian. Ostrovany majú vlastného dneska špeciálneho pedagóga, starostu z rómskej komunity. Ja som mal možnosť s ním hovoriť, je to veľmi inteligentný človek, ktorý mi aj povedal, že Vlado, vieš, budeme desegregovať, až to celé pripravíme. čiže on proste primárne je pragmatik, on potrebuje tým deckám dať vzdelanie, ale už vie, že tú materskú školu, že tam musí byť spoločná a podobne. Čiže tí starostovia vám zase povedia niečo iné, lebo oni tým žijú. Hej. Čiže niekedy je výhoda, vieš, že keď tam... My, ešte jeden fenomén poviem, že segregácia sa často deje, že jeden taký sociálny psychológ Gordon Allport má taký zaužívaný pojem, že zvyková diskriminácia, a to znamená, že ty keď niekde prídeš, tak obidve strany si zvykli na ten stav diskriminácie a už to vôbec nikto nerieši. A ty musíš delegovať tretiu stranu, aby to proste povedal, že to nie je OK, hej. A potom proti tebe idú aj tá prvá, aj tá druhá strana často, ale čiže v tej školskej politike napríklad mi ten ľudskoprávny pohľad tam veľmi chýba, že ty to vieš veľmi dobre. Čiže tá školská politika má len čisto pragmatický pohľad dneska, ale ten ľudskoprávny a etický pohľad je často chýba, hej. Takže toľko iba. Ty si teda spomínal, že teda v tých Ostrovanoch keby vznikla nová škola 1-4, kde sa vlastne vzdelávajú asi zväčšie alebo výlučne romské deti, hej, ktoré predtým chodili a do tej školy v Šarišských Michalanoch. Ty si, Juro, aj spomínal, že niečo podobné sa odhralo aj v Budimíre, ak si dobre spomínam, keď sme sa rozprávali pre touto debatou, teda, že tam bol tiež nejaký spoločný školský obvod a že potom nejaká obec alebo nejaká lokalita od toho odskočila a tým pádom z nejakého nesegregovaného prostredia sa stalo opäť segregované. Sú nejaké možnosti, ako takýmto veciam zabrániť? Ty si, Vlado, spomínal, že to bolo aj v dôsledku nejakej zlej komunikácie medzi vedením tých dvoch obcí. Vieme mať nejaké nástroje, aby sa takéto veci nestávali, lebo naozaj už aj keď sme dosiahli nejaký stav, že tie deti tam sú spolu, tak zrazu naďalej sú procesy a prebiehajú procesy, kedy sa ten stav vracia vlastne naspäť a zrejme k horšiemu. Áno, a ten základný spôsob alebo systém sa volá, že mať zadefinované, jasne zadefinované tvorbu školských obvodov. Pretože Budimír, to je zaujímavý prípad. Budimír je akože jedna z najlepšie manažovaných škôl, je to štátna škola na Slovensku,
majú skvelú riaditeľku, proste skvelú, ktorá si vybudala skvelý tím. A pritom je to ako keby, že dedinská škola, hej, kúsok od Košíc. A ono je vlastne spádovou školou tiež. Budimír tam nie je znova, že žiadna romská rodina, ale je spádová škola aj pre vlastne okolie to obce, ktoré majú malotriedky alebo vlastne neplnohorizované školy a oni tam potom vlastne dochádzali. Čo sa ale stalo je, že vlastne Budimír je tak úspešná aj obec, že oni vlastne teraz už išli nad rámec svojej kapacity a zistili, že v podstate, keď budú tento rok otvárať, tento školský rok otvárať vlastne piatý ročník, ako keby druhý stupeň, tak už tam nevedia prijať ako keby nikoho iného, okrem tých svojich, ako keby žiakov, ktorí tam boli na tom prvom stupni. A tým pádom boli nútení ako keby odhlásiť alebo zrušiť spoločný školský obvod, ktoré mali s okolitými obcami. A čo sa tam potom stalo je, že tým, že toto nemá riadenie na Slovensku, toto nikto neriadi, to je proste absolútny napankáča proces, čo je strašná hanba. Tak tým, že to bolo takto napankáča, tak vlastne to riešenie potom bolo, že v jednej z tých obcí, kde žijú romské rodiny, kam tie deti dochádzali potom na druhý stupeň do Budimíra, ktorá bola super zmanéžovaná škola, nebola segregovaná, proste bola zmiešaná a tak ďalej, tak tie deti proste z tých obcí momentálne chodia tak, že tam vystávali, takže tie školy, ktoré tam majú prvý stupeň, tak otvoríme piatý ročník. To znamená, že tie decká, ktoré aspoň na tom druhom stupni potom mohli chodiť do desegregovanej školy, teraz tým, že nikto, že tu je zvykom len sa prizerať na veci, že proste to sa neriadi, proste to sa len deje, tak tie deti, ktoré mali šancu chodiť do desegregovaného prostredia, teraz našou nečinnosťou chodia znova do segregovaného prostredia. Pretože toto nikto nedefinuje ako štát a nikto to potom ani neriadi napríklad, čo sa týka tých pôsobností tých školských, miestnych školských úradov, čo sú ako keby samosprávy, ale napríklad ani tá regionálny úrad štátnej správy, čo sú vlastne tie ako keby štát na úrovni okresov, tak toto ako keby nie je pre nich téma, ktorú by nejak prioritne riešili. A nemajú znova. A môžeme sa len domnievať, lebo o tomto, toto je veľmi zanedbávaná téma na Slovensku, že nevieme o tom povedať vlastne systematicky takmer nič, ale akože tie anekdoty hovoria, že vlastne tí ľudia tam, že sú niektoré rúšky napríklad, tie regionálne úrady štátnej správy, kde si to ľudia nejak ako keby uvedomujú, tam tí úradníci, úradničky, ale že vo väčšine prípadov znova, tým, že to je napankáča, tak proste, hej, že tak to je, tak tak to je. No. Hej, čiže v podstate o tých školských obvodoch sa rozhoduje na tej miestnej úrovni a tým pádom vlastne sa ten aspekt segregácie... A nie sú vôbec definované pravidlá, ako sa tvoria školské obvody. Či pričom to je, že úplne, že to je tak nízko ležiace ovocie, že to je neuveriteľné, že s týmto sa ešte za celé tie roky v podstate nepohlo. Martin, u vás toto máte vyriešené, lebo tiež to je teda na tých samosprávach, aby si tie obvody určovali samé bez ohľadu na nejaké desegregačné politiky. Ja si myslím, že o tom rozhoduje opravdu jakoby to město o těch spádech, ale teď mě napadla ta reakce, nebo napadlo mě, že vlastně tím, že to téma velmi silně vzala organizace PAC Research, začala se tím zabývat a vlastně my jsme se rozhodli, že budeme opírat politiku o data, tak vím, že vlastně probíhá spolupráce intenzivní mezi ministerstvem školství, PAC Researchem a dalšími organizacemi, aby vlastně byly vytvořeny nástroje, do kterých budou zapojeny i ty kontrolní vlastně mechanismy, jako je třeba Česká školní inspekce, která vlastně může chodit na ty školy a může dostávat zadání a může to sledovat. Takže to je, myslím si, ve stádiu příprav. Viděl jsem nějaké přípravné materiály a vím, že tam jsou nějaké jakoby vlastně body, jakým způsobem se bude definovat, co to je desegregace, jakým způsobem ji vlastně, jakým způsobem ji řešit. Takže mně přijde hrozně fajn, že to ministerstvo vlastně jakoby vnímá jakoby tu vlastně práci, že jo, té neziskové organizace, cení si, bere ji vážně a i když by to možná jakoby samo nedokázalo, tak vlastně spolu s těmi ostatními organizacemi tak je schopno vlastně tu energii do toho vložit a vlastně v okamžiku, kdy se to zaštítí ze strany státu, to jste jako správně říkal, tak to má úplně jinou hodnotu, než když to dělá jenom třeba obec sama, která se
jako mi může rozhodnout jednou tak a jednou onak. Že? Super, že to hovoríš, protože my jsme teda analytická organizácia a teda naozaj tie dáta a pracovanie a rozhodovanie na základe dát je veľmi dôležitá vec. A napríklad to, čo je zaujímavé na Českej republike, že oni vlastne môžu sledovať, alebo vy môžete sledovať tú segregáciu aj vďaka tomu, že sa zbierajú etnické dáta a na pravidelnej báze sa zverejňujú a tým pádom je celkom dobrý prehľad o tom, koľko je škôl, s akým zastúpením rómskych detí. Takže aj toto je nejaká vec, ktorá napomáha možno aj tým rozhodnutiam identifikácií tých škôl a možno aplikovaniu nejakých opatrení. Dobre, ja by som sa možno posunul, Juraj, ty, ja som na začiatku povedal, že pripravuješ takú brožúrku. Častokrát si ľudia myslia alebo hovoria o tom, že rómski rodičia sa nezaujímajú o vzdelávanie svojich vlastných detí a ty pripravuješ brožúrku, kde chceš posilňovať rodičov rómskych detí v tej téme vzdelávania a vďaka tejto práci na tej brožúrke realizuješ rozhovory priamo väčšinou, teda, ako som dobre pochopil, s matkami rómskych detí. A chcem sa opýtať, teda, že či sa vám v rámci týchto rozhovorov aj dotkol tej témy segregácie, prípadne čo si o tom rómske rodičia myslia, aký je vlastne ich postoj k tejto otázke a prípadne čo bude obsahom tej tvojej brožúrky možno aj v tomto smere. Tá hlavná téma, ktorú, alebo takto, že ako som do toho išiel, že prečo spraviť takto, že praktickú brožúrku pre rómske rodiny, bolo, že dať nejaký nástroj, konkrétny, praktický, rómskym rodičom do rúk, že čo z ich strany môžu oni robiť, čo si pýta napríklad očku alebo tých svojich obcí, aby tie ich deti končili, aby deti jednoducho končili aspoň v 9. ročníku v bežnej základnej škole. Bežnej kvôli tomu, aby to nebola špeciálna základná škola. Jednoducho, aby sa potom mohli dostať na také stredné školy, kde budú mať šancu mať aspoň výučný list. Lebo inak budú musieť proste, buď budú v nejakej šedej ekonomike, alebo budú v podstate úplne bez práce. No, ale robil som to tak dvojkolovo a v tom prvom kole ja som tam nešiel s tým, že ja som im hneď ako keby hovoril, že čo je môjim zámerom, ale ja som sa pýtal hlavne na ich postoje a že ich postrehy, že ako napríklad oni vnímali školu, ako vnímajú teraz ako rodičia a že čo by sa tam podľa nich malo zmeniť, alebo že čo by oni potrebovali od tej školy, aby sa jednoducho ich deti tam cítili lepšie. A sami od seba, ja chodím do 5 lokalít na východe Slovenska, 4 z 5 lokalít sami od seba, všade mi tí rodičia otvorili otázku toho, že my by sme boli radi, okrem iného, keby tie naše deti mali šancu chodiť s tými gažovskými, neromskými deťmi do školy a do triedy. A je to strašne dôležité toto opakovať a hlavne tu v Bratislave, lebo u nás sa tu vytvára dojem z ministerstva školstva, z vlády, od politikov, političiek, cez celé spektrum, že veď ale tá segregácia, že samotné rómske rodiny nechcú desegregovať v zmysle, že však tým našim, že ako keby oni hovorili, tie rómske rodiny, že však tým našim deťom je lepšie, keď sú vlastne len medzi svojimi, hej. A ja nehovorím, že mám teraz systémové dáta za celé Slovensko, za všetky rómske komunity, ale v týchto, minimálne tá skúsenosť týchto 5 lokalít, čo sú ako keby oddelené od seba, sami rodičia túto tému otvorili presne opačne. Že my chceme, aby tie naše deti chodili do zmiešaných škôl, do zmiešaných tried, a preto, lebo oni sami ešte majú skúsenosť s desegregovaným školstvom. To je strašne dôležité povedať, že tá segregácia, to nie je, že tu to vždy bolo. Že to je niečo, čo sa nám deje ako keby na systémovej úrovni za posledných 30 rokov a súvisí s tým, čo sa stalo vlastne so školstvom a školským systémom po revolúcii. Pretože môžeme mať veľa výhrad vlastne minulému režimu, úplne oprávnených, a ani tam to nebolo proste ružové, že vtedy fungovala desegregácia alebo niečo podobné, ale stále tá skúsenosť mnohých rodičov, alebo už dokonca starých rodičov dnes až, je, že oni chodili, oni si pamätajú to, keď chodili s bielými spolužiačkami do triedy a ich deti, alebo vnúci, vnúčata už nie. A vedia, čo to dalo im a vedia, o čo to oberá vlastne tie ich deti alebo vnúčatá. Čiže je to strašne dôležité to, co si opakovať, že tú desegregáciu vlastne ako keby podporujú samotné rómske rodiny. A teda v tej tvojej príručke bude týmto smerom niečo napísané? No a to je veľmi zaujímavé, pretože vo všetkých tých 5 lokalitách, kde ja som, hej, že Chminianske, Jakubovany, Veľká Lomnica, Zborov,
Kecerovce, Luník 9. To sú žiaľ už takmer úplne segregované. Akože nie je segregované, pardon. Ale že v podstate majoritne rómske obce, s výnimkou možno Veľkej Lomnice a Zborová z časti, ale len z časti. Hej. Čiže tam je to dosť náročné, ako keby už takéto niečo spraviť. Pretože to už by znamenalo potom, že zamyslieť sa nie len napríklad nad tým, že máme, a znova, že to sú... Že ten problém je komplikovaný v tom, že áno, že v týchto obciach to už bude komplikované zabezpečiť. Hej, hlavne keď majú oni svoje obce a sú to už v podstate takmer výlučné obce, kde bývajú len rómske rodiny. Ale potom my sa bavíme, máme veľa obcí, kde je to ešte zmiešané a dokonca majú viac škôl a tam aj tak segregujú v podstate, že rómske deti posielajú do jednej školy a biele deti vlastne do inej školy. Hej, že tam je to úplne jednoznačné. V tomto prípade aj v týchto lokalitách toto už bude náročnejšie riešiť, čiže tá moja ambícia pri tej brožúrke nie je toto. Tá moja ambícia je trochu iná, že jednoducho len aby mali dokončenú tú základnú školu, ale toto je veľmi dôležitý poznatok, ktorý si aj z toho odnášam, že tie rodiny chcú, aby, lebo si to pamätajú z tých svojich skúseností. Super, ďakujem aj to, že si vlastne rozlišil tie situácie viaceré, pretože aj ten prípad z Poruby, ale aj z toho Krnova, to sú vlastne mestá, v ktorých sú viaceré školy a teda bola tam vždy nejaká jedna škola, na ktorej sa kumulovali deti z vylúčenej komunity a tým pádom potom bolo aj ľahšie možno ich rozdeliť pri zaniku tej školy do ostatných škôl. Samozrejme v lokalitách, kde také ostatné školy, iné školy neexistujú, tak je to náročnejšie, ak tam je hlavne majoritou rómske obyvateľstvo, ale aj to má svoje riešenia. Samozrejme, tomu sa zrejme dostaneme niekedy v budúcich diskusiách. Ja by som pomaly prechádzal k takým záverečným otázkam, už sa bavíme vlastne vyše hodinu. Ale jedna z tých obáv, a ja som teraz cez víkend, keď som promoval, alebo keď sme promovali túto diskusiu, tak som vlastne sa cez víkend bavil aj tým, že som diskutoval s rôznymi ľuďmi pod tým našim statusom o tom, že taká diskusia prebehne. No a tam viacerí teda tí ľudia prejavovali nejaké obavy z toho, že sa zhoršia výsledky tých žiakov z majority, že to bude mať nejaký negatívny dopad na klímu školy, že stupne šikana a tak ďalej. To sa tam veľmi často objavovalo a tým pádom sa potom aj obhajovalo, že je vlastne dobré, že tie deti sa vzdelávajú segregovane, lebo takýmto potom kolíziám a problémom nedochádza. A teda chcem sa opýtať, že sú nejaké nástroje, ako vlastne tieto obavy možno rozptýliť, dá sa takáto vec riešiť, sú nejaké konkrétne kroky, ktoré povedzme tá škola alebo zriadovateľi alebo ktokoľvek alebo štát môže urobiť na to, aby práve takéto obavy nevznikali, aby sa rodičia nebáli, že sa zhoršia výsledky ostatných detí, že tá náročnosť výučby klesne. Existujú nejaké overené z vašej skúsenosti možno nástroje, ktoré by v tejto veci vedeli pomôcť? Vlado? My sme, ten argument samozrejme poznám, on je dosť taký akože dosť rozšírený, ale naša skúsenosť je presne opačná. My keď sme decka začali opäť preraďovať do tých zmiešaných tried, tak vlastne to bol prvotný šok, ale tie výsledky sa potom, že oni, najmä tie chudobné deti, oni mali tendenciu zrkadliť, akože nemali rovnaké známky, povedzme, ako najlepší matematikári, ale boli povedzme aspoň štvorkári alebo trojkári. Problém nášho školstva je, že my to celé vzdelávanie vidíme cez predmety. A to je veľká chyba. Akože, ja používam také slovo, že celkové to školovanie detí je jeden veľký výchovno-vzdelávací proces, čiže ale na to si budeme musieť ešte chvíľočku zvyknúť. Snáď to príde teraz s tým proinkluzívnym reformným úsilím, ktoré vrie aj na ministerstve školstva v súvislosti s prijatím novely školského zákona. Že sa, ale možno aj s tou skúsenosťou, keď decka boli počas korony dlhodobo doma, že začíname riešiť už konečne povedzme aj duševné zdravie, že si uvedomujeme, že to nie je len o matematike a prírodopise, ale že celkové tie kolektívy nás niečo učia a celkové tá školská inštitúcia má iné funkcie. Takže nie je to celkom pravda, že by decka proste spomalovali. Samozrejme, to sa nazýva, že tzv. Peer efekty. Čiže niekedy vám naozaj môže vzniknúť v tej triede, ja poznám jednu mamičku, ktorá hovorila, že vieš, ja mám zdravotne znevýhodnenú dcerku, ale ja tam chcem chodiť, že ona nemusí byť až tak dobrá v matematike, ale potrebujem, aby s tými deckami akože bola v kontakte, hej. Lebo tí rodičia vedia, oni si to uvedomujú, hej. Čiže otázka je, čo chceme po tých deťoch,
čo chceme, to je prvá vec. Druhá vec, áno, je pravda, že v tých segregovaných triedách, ak by ste niekedy robili sociometrické merania, tak zistíte, že tie decka sa tam cítia bezpečne a dobre, ale keď si povedzme porovnáš integrované triedy, tak zistíš, že medzi romskými a neromskými deťmi je nejaká latentná forma konkurencie, ktorá môže byť vo vyučovaní veľmi prospešná pri dosahovaní povedzme nejakých školských výsledok alebo známok, či už v športe, alebo povedzme na hudobnej výchove, alebo povedzme v prírodopise a podobne. Hej. Dobrý učiteľ si to uvedomuje a vie s tým pracovať. Ďakujem. Martin? Jo, to bych podepsal, to mi přijde velice, velice dobře řečeno. No, já si myslím, že to, že jako dokud budeme vlastně zajatci té tradiční pedagogiky, kterou prostě charakterizují známky, třeba srovnávání dětí mezi sebou, to předávání obsahu, místo toho, abychom rozvíjeli kompetence jednotlivé, no tak vlastně jakoby ubližujeme všem, neubližujeme jenom jako dětem z nějakých menšin, protože zdaleka se nejedná jenom o romské děti, jedná se o děti ukrajinské dneska, o vietnamské děti třeba. Ale vezměte si, když máme jako vlastně homogenní, věkově homogenní třídu, tak kde jsou holky a kde jsou kluci, jo? V té třídě. Kdo je školně úspěšnější, že? A takže vlastně jako neustále měříme, pořád běžíme ten závod nesmyslný za něčím, co je známka, co vlastně jako ani neexistuje, v podstatě je to jenom číslo. No a když vlastně si jako se otevřete oči a začnete učit jinak, začnete vnímat tu třídu, jak bylo řečeno, jako nějaký kolektiv, začnete s ním pracovat, začnete sledovat třeba to, co ty děti do té školy přinášejí v sobě samých, a to budete rozvíjet, když jim dáte tu důvěru a oni budou sami na něčem pracovat. A dáte taky do těch škol ty peníze, aby to nemuseli být třídy o 30 a více dětech, aby třeba tam mohli být dva učitelé na ten počet, aby se mohlo opravdu věnovat jako individuálně těm dětem, aby je třeba nemuseli z té třídy jako nikam posílat, aby je nemuseli odpoledne doučovat. Napadají mě třeba ty domácí úkoly, tak někdo má prostě doma ten stůl a má ten klid, aby se ten domácí úkol udělal. Někdo prostě nemá, když přijde domů, no tak za co trestám to dítě, když nemá domácí úkol, když nemělo klid, protože kolem něho bylo spousta dětí. To je prostě jakoby komplexní vlastně problém a ten jako ta hranice vede mezi tou tradiční konzervativní pedagogikou a pedagogikou moderní, které já osobně věřím, vidím, je celá řada škol, je celá řada učitelů, kteří dělají a kteří už třeba nechtějí teďka přistoupit na to, že prostě, že my jsme měli největší demonstraci vlastně škol v historii České republiky, zapojilo se do toho 74% škol, a nešlo tam o platy učitelů, šlo o kvalitu výuky. Takže mám pocit, že nakonec ten poměrně nesmyslný tah ministerstva, teda toho nejvyššího pana ministra, který má nějaké, jako chce uspořit peníze tímhle s tím nesmyslným způsobem, tak vlastně dosáhl pravého opaku. To znamená, školy se poprvé sjednotily, školy si poprvé vlastně našly prostor, aby vyslovili, artikulovali, co je pro ně důležité a jakou cestou chtějí nadále jít. A přesto, zdá se, jako v České republice nepojede vlak. Takže ty hovoríš, Martino, ještě jednu velmi důležitou věc, co jsme si uvědomili, že my, když jsme si porovnávali vlastně tě segregované triedy, tak jsme viděli učitelů, že čo vyžadují od dětí. A tam to bylo úplně jakože velmi viditelné, že v těch segregovaných triedách jednak tie decka boli veľmi disciplinované, až tak akože nie celkom OK. Tam učiteľky nosili biele plášte a podobné veci. Ale keď sme sa potom pozreli do tých zmiešaných ročníkov, tak
vlastne boli porovnateľné požiadavky na tie decká, čo zvyšovalo ich výkon. Super. Juraj? Ja by som mohol, tak len by som chcel dať taký kontext, lebo predsa sedíme v Bratislave, hej, a že je úplne normálne, legitímne, proste pochopiteľné, ak majú napríklad rodičia bielých detí niekde na východe, alebo proste v obciach, alebo mestách, kde by sa mala desegregácia spraviť proste, že majú obavy o to, že či sa tým ich deťom bude v desegregovaných školách dariť akože stále dobre, hej? Pretože tá istá obava v podstate vedie napríklad rodičov tu v Bratislave, kde nemáme v podstate ako tak skúsenosť s nejakými romskými deťmi, ak nebývame v Podunajských Biskupiciach alebo v časti Petržalky. A tak tie isté obavy vedú napríklad rodičov v Bratislave zo strednej triedy a vyššej triedy proste, aby svoje deti dávali preč zo základných škôl čím skôr na 8-ročné gymnázia do súkromných škôl. Hej? Čiže akože kto je bez viny, hodí kameňom. Len toto je dôležitý kontext, ktorý som chcel dať. A teraz, že čo môžu byť tie obavy? No tak akože adresovať tie obavy, hej? Lebo áno, že tá prvá obava, ktorá je od rodičov ako keby neromských detí, je, že či sa tomu môjmu dieťaťu bude dariť v škole v zmysle, či mu tam nebudú robiť zle potom, či tam napríklad nenastane šikana a tak ďalej, to sa ukazuje z výskumov vlastne po celej zemi, že toto je ako keby dôležitý faktor, ktorý zohráva úlohu pri snahe o desegregáciu. A druhá vec v kontexte Slovenska je to, že či sa to moje dieťa potom spraví príjimačky na strednú školu napríklad, hej? Lebo takto my rozmýšľame. Najmä rodičia, ako deti zo strednej triedy. Čiže toto adresovať, hej? A zároveň potom ale to isté musíme pracovať s tými romskými rodinami, pretože úplne opodstatnené môžeme mať obavu potom, že ako sa tam k ním budú správať, hej? Najmä ak dostedy boli zvyknutí chodiť naozaj, že mali len romských spolužiakov, lebo tam už vedeli plus minus, že čo čakať. Čiže akože mať tam, no a teraz, že čo s tým, že robiť, akože robiť s postojmi rodičov, to je základná vec, to ste spomínali aj vy v Ostrave, že toto ste robili v podstate hneď úplne na začiatku. Kľúčová vec je robiť vlastne so zručnosťami učiteľov a učiteľek na Slovensku, pretože oni nie sú pripravovaní dnes na Slovensku na výučbu v takýchto triedách, ako keby, hej. Že my na Slovensku, a nechcem paušalizovať, ale bohužiaľ, že takto to poviem, takže ospravedlňujem sa všetkým výnimkám, ale že my dnes na Slovensku učiteľov a učiteľky pripravujeme na to, aby učili učivo, nie deti. A to je potom problém. Lebo potom presne aj to, čo ste hovorili vy, že každé to dieťa tam niečo prináša, každé to môže niečím obohatiť, tak my povieme, že to je hipisačina, hej, že tu máme presne tie predmety, my potrebujeme učiť predmety. Čiže toto potrebujeme zmeniť, tú prípravu učiteľov, a keď nie je na tých univerzitách, tak už na tých konkrétnych školách, ktoré ideme ako keby desegregovať, alebo kam majú chodiť tie, ktoré majú byť desegregované. Hej, že na toto myslím, lebo to je kľúčová vec. Super, ďakujem. A teraz sa blížime už k záverečnej otázke, pretože už sa bavíme skoro hodinu a pol. A tam by sme sa vlastne veľa bavili o tej lokálnej úrovni, o tých školách, o zriadovateľoch, o meste Ostrava, ale aj iných, Šarišské Michalany, Budimír. Ale máme tu nejaký štát, máme tu ministerstvo školstva. Práve v tomto období asi nejako aj vzniká nejaký národný projekt na ministerstve školstva slovenskom, ktorý sa zrejme bude snažiť riešiť tú desegregáciu. No a moja taká záverečná otázka, aby sme trochu nezabudli aj na ministerstvo školstva, máme čerstvého ministra školstva. Vy máte v Čechách ministra školstva, kvôli ktorému máte najväčší štrajk v dejinách. Zatiaľ to vyzerá sľubne s tým štrajkom, neviem, ako to dopadne. Ale teda, keby ste mali povedať, že čo by možno, aké kroky konkrétne by sa mali diať zo strany štátu, ministerstva, čo by napríklad ministerstvo školstva malo napísať do toho projektu, ktorý pripravuje, tak čo by to bolo? Na prvom rade by žiadny národný projekt nebol, lebo to je nesystémová vec, to si povedzme rovno. Kľudne to môžeš rozvinúť? Národný projekt má proste nejaké trvanie. Na Slovensku národné projekty väčšinou nevyhodnocujú potom svoju úspešnosť a sú používané len na to, aby ako keby zaplatali nejakú dieru, ktorú tu máme. A nikto sa už potom nepozerá na to, že aká je udržateľnosť alebo je čo z toho sa má reálne potom aplikovať ako keby do toho systému, že čo sa odpilotovalo. Čiže toto, hej, no. A čo sa týka toho, že no štát nastavuje rámce. Poprvé, štát nastavuje rámce, to sú napríklad to, že ako sa tvoria školské obvody, čo sa vyžaduje vlastne od škôl, čo sa vyžaduje napríklad že od učiteľov alebo od učiteľiek v tých triedách, ale zároveň nastavuje aj systém podpory
pre tie školy, pretože to je základ a to som si zapísal ako poznámku, lebo o tom ste hovorili aj vy v Ostrave a bolo to vlastne prvé, o čom ste hovorili, že viac peňazí na podporu. Proste bez tých peňazí to nejde. Akože môžeme sa okolo točiť, koľko chceme, ale toto je základ proste, hej? Že tie školy to nedajú bez toho, aby mali potom väčšiu podporu. Čiže áno, že nastavovať rámce a zároveň tam dať vyčlení na tú peniaze, na tú podporu, čo sú dve veci, ktoré sa nám ako keby, hej, že 30 rokov to nedarí robiť. Takže... Super, Martin už má niečo spolu. Ja som si našel z tých stránek, ktoré si zmínil, desegregace.cz, tak tady je vlastne 4 základní predpoklady úspiechu vzdelávání rómskych detí. Na začátku stojí leadership, teda o tom sme sa bavili, že to sú proste ředitelé, kteří mají ten zbor přesvědčit a mají ho vést, mají ho řídit. Ředitel má řídit, aby to, ty procesy byly řízené. Druhá podmínka, koordinace a společné řešení výzev a problémů. Zapojovat se musí zejména zřizovatelé škol, takže jakoby jít za těmi politiky a pracovat s nimi, vysvětlovat to spolu, myslím si, s řediteli, kteří jsou nakloněni moderním pedagogikám, tak si myslím, že ve velké většině jsou to lidé, kteří mají děti rádi a mají děti rádi bez ohledu na to, odkud přicházejí. Třetí, obce musí mít vůli a kapacity pro kvalitní práci. Jako tady narážíme na ty peníze. Prostě pokud peníze nepřijdou, prostě nemáte kapacity, ta vůle se zdá být ještě důležitější, ale prostě tohle je to, co by to ministerstvo mělo dělat a mělo by ty peníze posílat. No a konečně kvalitní pedagogická práce. Jo, to už je záležitost vysokých škol, univerzit, abychom připravovali vlastně budoucí učitele, ale vlastně dávali podporu i těm stávajícím učitelům, aby to pro nás bylo téma, aby naši absolventi nepřicházeli nepřipraveni do náročného prostředí, protože potom z něho budou utíkat. Tam si taky myslím, že ministerstvo může mnohé udělat. Nevím, jak s těmi projekty, opravdu jako spíš souhlasím s tím, že se to takhle na dálku dá řídit velice, velice obtížně a někdy může i ta dobrá myšlenka vlastně vyjít zcela na prázdno. Super, a Vlado? No, to, čo nás naučil vlastně terén, je, že veľa dobrej práce môžete urobiť v škole, ale súčasne je potrebné meniť legislatívne prostredie, lebo bez toho sa vrátiš k tomu pôvodnému stavu. Čiže je to, čo ja sledujem dneska na ministerstve školstva, je niekoľko pozitívnych vecí. Tá prvá vec je, že nejako sa tam ocitla mladá generácia ľudí, aj cez, povedzme, Teach for Slovakia, ktorá začína proste rozmýšľať inak. A to sa mi veľmi páči. A rovnako je na úrade splnomocenca vlády pre romské komunity. Takže dnes tam máme už proste súčasnú generáciu ľudí, ktorá by tam roky ďalšie mohla niečo urobiť. Druhá vec, čo je pozitívne, hoci s veľkou kritikou, ale je to dobrá vec, vznikol východiskový materiál, ako sa máme pozerať na segregáciu. Zdielne ministerstva školstva je v súčasnosti medzirezortnom pripomienkovaní. A samozrejme, bude to veľa kritiky ešte, samozrejme, ale je úplne úžasné, že ministerstvo akože ide mať nejaký materiál, čo je že bomba. Hej. Tretia vec je, a to je chyba, že málo hovoríme o legislatívnych zmenách. Tá diskusia vôbec ani nebola. A to nie len o školských obvodoch, ale povedzme o zaraďovaní škôl do siete a iných vecí. No a tretia vec, že urobili sme, napríklad, že máme definíciu školskej segregácie v novele školského zákona, čo veľa krajín nemá až takto urobené. Trošku sa pochválim, že 90 vlastne percent definície zobrali z našich materiálov. No a štvrtá vec, ktorá mi posledná chýba je, a to musíme urobiť čo najrýchlejšie, je začať školám, pedagógom a zriadovateľom vysvetľovať, čo vlastne po nich chceme, vieš. Lebo tá téma segregácie je nekonečne zložitá vec a musíme niekde začať vysvetliť, že počúvaj, segregácia robí toto s deckami a po vás chceme,
aby ste tieto veci odstránili. Poďte, ideme si urobiť desegregačný plán. Bodka padla. Hej. A môžeme sa baviť, čo môžete urobiť ako škola, čo má urobiť zriadovateľ a čo má urobiť ministerstvo. Toto teraz potrebujeme urobiť. Super, ďakujem. Ak už nie je žiadny komentár k tomuto, ja vám veľmi chcem poďakovať. Ty si, Martin, spomínal holky a kľúci. My sme tu teda sami muži, chcem sa za to ospravedlniť. Naozaj sme sa snažili získať aj odborníčky do našej diskusie. A nie je problém v tom, že by neexistovali na Slovensku. Naopak máme ich mnoho a možno viac ako mužov. Ale bohužiaľ, nenašli si čas a teda nebola zhoda v tom kalendári, takže sa za to ospravedlňujeme a sľubujeme, že na budúce sa snažíme túto vec zariadiť lepšie. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že tá diskusia bola podnetná. Ja som si vás ani veľmi nevšimol, pretože ma bavilo to, čo sa tu rozprávalo. Takže veľmi pekne ďakujem hlavne mojim hosťom Juraj Čokina, Martin a Vlado. Tak dúfam, že niekedy na budúce. Ďakujem pekne. Pekne.